Už viete, ako budete tento rok oddychovať? Na predĺžené víkendy nebude taký štedrý ako predošlý, no aj tak ponúka lákavé kombinácie. Pri dobrom naplánovaní dovolenky v okolí štátnych sviatkov si ju viete aj ušetriť. 2 voľné dni už máme za sebou, na ďalšie si ešte počkáme. Tu môžete vidieť, na ktoré dni tento rok sviatky pripadli. Myslím si, že veľa ľudí uvažuje tak, že si vezme to voľno, aby si predĺžili ten víkend. Už keď je to napríklad štvrtok, tak si automaticky zoberie aj piatok voľno, že by bol predĺžený víkend a niekde ísť s rodinou. Najbližšie svieti v kalendári prelom marca a apríla. Ideálny čas, ideálne počasie na také city breaky, na víkendy niekde v nejakých európskych mestách, na ktoré úplne bohato stačia 4 dní. Vtedy ešte nie až tak teplo, nie je až tak veľa turistov, taký Londýn, Madrid, Štokholm, čokoľvek v podstate je dobré cez Veľkú noc. Na rezervácie je dobré myslieť už teraz. Čakanie do poslednej chvíle väčšinou znamená vyššie náklady. Vo všeobecnosti platí, že najlacnejšie letenky bývajú takých 6-8 týždňov pred odletom, ale neplatí to vždy. Čo sa týka sviatkov, tam odporúčam naozaj rezervovať niekedy 3, 4, 5, kľudne aj 6 mesiacov dopredu. Je najlepšie vyhľadávať ubytovanie, kde je bezplatné storno. Sviatok, 2 dni dovolenky a k tomu víkend. Výletníkom praje aj 1. a 8. máj. Ísť čo najviac na juh. To znamená z európskych ostrovov napríklad Cyprus, prípadne sa lieta lacno do tureckého Dalamanu. Zaujímavá môžu byť aj Kréta, alebo potom Sicília, prípadne Sardinia. Ak chce niekto ísť na turistiku alebo nejakú spoznávačku, tak sú tam skvelé Kanárske ostrovy, takisto Madeira, Azory. Júl zas prináša predĺžený víkend, v auguste tomu vieme dopomôcť sami. Dovolenková sezóna, to sú ale aj plnšie pláže, ulice či reštaurácie. By som odporúčil to letné cestovanie možno absolvovať po Slovensku, čo si myslím, že je ideálne, a potom do zahraničia ísť už po tej sezóne niekedy v septembri. Tradičným pobytom počas Vianoc a Silvestra zas konkuruje exotika. 4 dni dovolenky zaručia takmer 2 týždne voľna nepretržite. Už teraz odporúčam rezervovať na budúce Vianoce a Silvester. Treba počítať s tým, že vtedy to bude troška drahšie. Z tých vzdialených destinácií je veľmi zaujímavé ísť na výletnú loď. Je v cene aj ubytovanie, aj strava. Druhý typ je nájsť si menej turistické destinácie, kde nie je až tak veľa turistov, alebo potom jednoducho prežiť to, že tie ceny sú vyššie. Kristína Oravcová a Dominika Pacigová, televízia Markíza.